No, takže vy ste boli malé detičky, tak my máme v škôlke takéto maličké stromčeky. A to si tie ženy, ktoré k nám chodia pomáhať do lesa, zoberú do kybla 100, 150, 200 si takýchto stromčekov zoberú, motiku, vyšlapú tam, kde máme tú holú plochu, kde nič nerastie, kde boli predtým veľké stromy. Takže poďme, pozrieť mi to. A pekne chvítia, takto motiku. Môžem si to troška pripraviť, pozrieť troška, aby som vás ďalej... Trošku ďalej chodte. Aby som vás tak musia to takto pohrabkať, takú plochu spraviť. Marko, poď vedľa mňa z druhej strany. Takto si to prekopú. Aby tam ten stromček bol, urobia ten drn. A teraz do tej jamky musia riadne zapichnúť. Ako si cedíme zemiak? Áno, presne tak. Stromček chytia. Dajú do takto trošku uspredať ten korien. Dajú tam zem. Pekne. Oni majú na to síce aj rukavice. A pekne musia vyšlapiť, aby ten koreň nemal vzduch tam. A je stromček zasadený. A idú ďalej. Takže ani to dlho netrvá. A potom musíme čakať, aby zapršalo, lebo vy tu si to môžete poliať. Ale my v lese, kto by tam chodil s tou vodou, viete, takže to je ťažké, zložité. Takže niekedy sa potom stáva, že nám to aj vyschne. A musíme to na budúce zalesniť zase. Takže takto sa presne stromček zalesní. No dobre, tak môžeme sa tam ešte presunúť. Tu na k tomu altánku.